Ako môže byť knihovník nevidiaci? Na túto otázku a mnoho ďalších zaujímavostí o tejto profesii prišiel deťom do Galanskej knižnice porozprávať nevidiaci knihovník Julius Bartek. Galánska knižnica sa počas leta snaží vzdelávať najmenších čitateľov na rôzne témy. V rámci projektu Poznanie ukryté v knihách zorganizovala aj besedu pre deti s nevidiacim knihovníkom Juliusom Bartekom. Vždy je veľmi dôležité pre nás, aby spoznali niekoho, kto je v spojení s literatúrou ako takou. Čiže či už to je spisovateľ, ilustrátor. No a v spojení s tým sme dneska pozvali aj knihovníka, ktorý s literatúrou a s knihou ako takou pracuje. Dlhoročný pracovník knižnice Juraja Fandlio v Trnave Julius Bartek priblížil deťom, ale aj dospelým, ktorí sa besedy zúčastnili, ako sa nevidiaci vzdelávajú a porozprávali im niečo o svojej profesii knihovníka. Pre nevidiacich knihy sú veľmi dôležitou takou pomockou, dá sa povedať, lebo je to zdroj informácií, predovšetkým až potom aj zdroj určitej zábavy. Nevidiaci čítajú knihy, čítajú často a často chodia do knižnice. Zvukové knihy pre nevidiacich sú aj v tejto Galanskej knižnici, aj my máme v Trnavskej knižnici. Zas oddelenie, ktorému hovoríme oddelenie pre nevidiacich. Knihovník Julius Bartek priniesol deťom na ukážku aj prístroje, ktoré slúžia na skvalitnenie a uľahčenie života nevidiacim. Jednak stroj na písanie, pichtov stroj, aby vedeli, že ako nevidiaci píšu, alebo aj na to sa pýtali. Tak potom také pomôcky, ako sú plastické obrázky, ako vyzerajú. Potom sme priniesli samozrejme color test, ktorý určuje alebo identifikuje povedzme farbu oblečenia. Niektorí aj bez zraky vedia aj hrať také hodinky, že sa vedia otvoriť a matajú. Ja som sa dozvedela, že ako tí nevidiaci ľudia môžu tie písať, čítať aj počítať. On má taký prístroj, čo môže urobiť z papiera také čísla. Petra Sabová, Televízia Krea.